sa teš, čo ti ja spravím ešte. Ty sa teš! Pozri, ja si ona si zobere. Čože? Kokotiny všelijaké vyjebané. Ale žrať nebudem. Tie buchty si môžeš žrať ty, aby si vedela. Tak si ťa zajebem, keď prídem. Zajebem ťa motikou do hlavy. Ale 200 korún ti nedám. Kde si budeš aj piči v obrhli. Všade. Za dosť 100 korún. Ani 200, ani 300, ani 100, ani 5. Ja sa ich nedotkne 200 rokov. Nie ešte ty. A tá nemá dosť 100 korún do 9. Nebude mať dosť. Čo? Nebude mať dosť ani 200, ani 300, ani 100, ani 40, ani 10. Bude tam mať 250 korún. A tá ja som mu dala tých 200 na meso. To je už tvoja vec, nie moja. Keď si dala, tak si aj rob. Lebo poveda, že ani von nepôjde. To je tvoja vec. Má si nájsť. Nedá mu ani halier. A nie jemu. Pozor, nerob. Nerob. Nedám ani 100, ani 50, ani 10 korún, aby si vedela. Aby si vedela, počúva sa len, rozprávam sa s tebou. Rozprávam sa s tebou. Čo? Nedostaneš ani korunu. Ale nerob! Vieš na čo? Pozor, nerob. Aby ťa šlak trafil. Pozor. Si choď pýtať. A dám mi dá. Nech sa páči! To nezaujíma sa robiť, čože? Čože? Aha! Čože bude robiť? Čože ju to nezaujíma? No to čo si robil? To čo som robil? Pozor, lebo povedať, že príde. Príde? No a teraz čo kričím na mňa? Čo mi je dal? Čo dal? Ja som dala 200, nie ty. A teraz prečo toto robíš? Čo si dal? Lebo pýtaš 200 korún. Dopýtaš 200! Alebo 100. 100! Nedostaneš nič. Dopýtaš 100. On bude teraz pýtať 100. On nebude pýtať už. Nedostaneš nič. Daliaci v robote. Prečo by som ti mal dať? On čo ti nedá? Boha, už buď ticho už. Tu sa jej varí. Tam si robí chriapu teraz do jednej. Kde som? Čo som? Keď si riadiš, keď si majsterka, dávaš čože? Ale dobre, ja nechám od teba nič. Ja nič nedám. 100 korún mu dám a ešte aj meso mal dávať. Čože? On povedal, že ani von nejde. To už jeho vec. Ja 200 korún zobral, no. To už jeho vec. Keď si robí, tak nech si robí. Ale ja mu nedám, ani tebe. A len mi vkáž, aby som ti dal niečo. Tak budeš mať dvojnásobok. Alebo zajtra budeš pýtať, tak uvidíš, čo ti spravíš. Ty vieš niečo dodržať? Ja už nepoviem, no. Čo bude suché? Díť Boha, čo tento robí? Čo robím? To ak si toto dovoluješ robiť so mňou. To ak toto si dovoluješ robiť so mňou. Teba neboli tá chriapa? Povedať mu to? Aj, Bože môj. Si spravila. Ešte ich tam jebe. Čo? To komu robí? A toto bude dve? Ja nejem ani jednu. Nebude. O to vede. A končím. Už vieš? Boha, čo stále kričí? A ja prejebu na cigaretách, na krčmách, ožratý. Príde a bude. Čože? Ďakujem, že veľmi pekne. Deviato ti dám 300 korún. Neboli ťa! Neboli ťa. Neboli, ja ťa zajebem dneska. Zajebem ťa. Ty kurva vyjebaná, čo ti spraví dneska. Ešte. Boha, tam no ti hovorí, nepríde do... Kto ti to kázal povedať? Kto ti to kázal povedať, mi vysvetli. Vysvetli mi, kto ti to mal povedať. Mala si mu dať a hotovo! Teba mrzí babula. Teba nemrzela babula! Ty bola si bude svoje jebať 100 razy ti bude jebať jedno slovo. Ona si bude svoje robiť. Ju to nezaujíma. Až ma trasie. Daj mi pokoj! By vás zajebala obidvoch.